Vážené dámy, vážení páni, je málo tém, v ktorých sú politická rozvaha a odvaha na Slovensku tak žiadané ako v otázke rovnosti ľudí pred zákonom. Pred rokom som tu, v pléne Národnej rady Slovenskej republiky, v súvislosti s tlakom na odchod ministra vnútra z funkcie zdôraznil, že vyvodenie politickej zodpovednosti nie je riešením žiadnej kauzy, ale gestom, ktoré má upokojiť verejnosť a umožniť zodpovedným inštitúciám pracovať. Pred týždňom v Košiciach a Bratislave, tento týždeň v Žiline a v Prešove, mladí ľudia zorganizovali ďalší protestný pochod proti korupcii. A jednou z jeho hlavných požiadaviek bol ešte stále odchod toho istého ministra z funkcie. 12 dlhých mesiacov sme sa nepohli z miesta. 12 dlhých mesiacov nedostala naša spoločnosť jasný signál, že by zodpovední úprimne hľadali cestu z pasce, do ktorej krajinu zavliekli. Zaznel jasný odkaz, že Robert Kaliňák má odstúpiť, teda už mal dávno. Súhlasíte? Ja si myslím, že bolo tam veľa posolstiev od pána prezidenta, ktoré sme si vypočuli. A v každom prípade si myslím, že z veľa vecí, ktoré on hovoril, sa dá čerpať, ale nechcel by som, aby sme tieto veci teraz konkretizovali spôsobom, že dehonestujeme celý ten priebeh a tú dôstojnosť. V každom prípade si myslím, že ministri sú určovaní koaličnými dohodami a ministri sú odvolávanými rozhodnutiami lídrov politických strán, takže nechcel by som, aby som teraz po tom dobrom dojme sa dostal do teoretických úvah. Vy ste jeden z tých lídrov, ktorí o tom môžu rozhodovať? Každý líder zodpovedá za svojho nominanta. Čo sa týka ministra Kaliňáka, ktorého priamo kritizoval? Tak počuli ste, sám povedal, že odstúpenie z funkcie nie je automaticky vyriešenie problému. Ale povedal aj, že 12 mesiacov sme sa nepovedali. Váš kolega mi postavil otázku, že či sa stotožňujem s tým, že pán minister Kaliňák mal odstúpiť. Nie, nestotožňujem sa. Myslím si, že minister Kaliňák je dobrý minister a som rád, že máme takého ministra vnútra. Myslím, že to bolo také normálne vystúpenie. Je niečo, s čím ste nesúhlasili na tom jeho prejave? Nepôjdem do detailov, skôr si myslím, že tam bolo všetko, aj to, ako prosperuje Slovensko, aj to, aké má problémy. Mm-hmm. Pána Kaliňáka, kam radíte? Do tej prosperujúcej časti alebo do tých problémov? To je všetko, čo som chcel povedať. Korupcia nie je len jednou z tých tém, v ktorých sú politické deklarácie v rozpore so schopnosťou dosahovať výsledky. Téma boja proti korupcii sa totiž zvrhla na osobnú politickú vojnu, ktorá paralizovala Slovensko. A v tejto osobnej politickej vojne štát a jeho predstavitelia akoby rezignovali na normálnu komunikáciu s verejnosťou. Na povinnosti trpezlivo vysvetľovať pochybnosti a reagovať na podozrenia. Obeťou pomýlenej priority neukázať politickú slabosť sa potom stávajú zvyšky dôvery verejnosti k inštitúciám právneho štátu. Po obsahovej stránke pán prezident samozrejme najskôr hovoril o nesporných úspechoch tejto republiky, o ekonomickej situácii v poslednej dobe, len ako si zabudol povedať vďaka komu, nespomenul. Nie celkom sa mi páčil ten atak na ministra vnútra. To mi tak trošku pripomínalo, keď pán prezident počúval za dverami opozície. No a čo povedal na záver? Bol to, neviem, či ste si všimli, ale bol to prvý prejav prezidenta republiky, ktorého neprerušil žiadny, či už súhlasný alebo nesúhlasný aplauz. Hej, to sa prvý raz stalo. Ani opozícia, ani koalícia ako si netlieskala. A ja sa pýtam, prečo? Nemal by sa pán minister Kaliňák naozaj zamyslieť? S dovolením. Nad odchodom z funkcie, keď už o tom hovorí sám pán prezident? Naozaj máme ďalší program. Nie, na čo sa aby aj SNS už zatlačila na odchod pána Kaliňáka? Prosím vás. Pani redaktorka, máme ďalší pracovný program, prepáčte. Ja by som chcel jednu vec, aby ste sa aj vy, médiá, naučili raz slušnosti a úcti k tomu, že keď vám poskytnem rozhovor, ma to nemusíte naháňať. Ja som pripravený vám odpovedať na otázky. My sme vám chceli jasnú odpoveď na pána Kaliňáka. Dámy a páni, pred rokom som vyslovil varovanie,
že ak má Slovensko takto pokračovať ďalej, bude to mať vážne následky. Slovensko však takto pokračovalo ďalej a má to vážne následky. Chcem vás preto požiadať, predovšetkým predstaviteľov vlády a vládnej väčšiny v parlamente, aby ste nebagatelizovali snahu mladých slušných ľudí protestujúcich proti korupcii. Sú to naši spojenci uprostred prevahy rezignácie, nedôvery a hnevu. Sú to ľudia, ktorí nevolajú po radikálnych riešeniach, ale veria, že demokratické inštitúcie právneho štátu je možné a potrebné opraviť.